preto mi to dávajú, aby som nemohol klamať. 21 číslo. 21 červená. Červené oko. Iné ani nemáme. Doma červené oko. Ako zvyčajne červená. 21, doma 21. Červené oko, Pino vždycky hovorí, že mu svieti. 21, červená. Ešte sa opýtam tam, Ivanko, počúvaj, nemáš rádu 21. Tak kričím, ne, čo si ja hovorí. Musí sa sústrediť. 21. Takže Ivanko, počúvaj, ty si minulý týždeň od táto vyniesol prvú cenu. Teraz pekne, docela pekne zločil, ne? Ivanko, tak posledná cena u taký. Na zdravičko a spolu. Počkaj, vyber lístok. Ivanko, Inak vyber lístok si tu posledný krát v tomto roku, takže pozor, aj nie to. Celkom. Stále vyhrávaš, tak. modrá. A modrá 19, modrá. Ingridka, ale Ingridka, šťastná veselá. To si dostala ako číslo cena? My nevieme vlastne, čo tam je, ale aspoň nám povedz číslo. No, krásna. Veď čo je Ingridka na to schválila, vyťahli ju, no. Ingridka, pozri sa na moje krásne zeleno-modrého hnedé oči. Červenou vyťahni. Červená konferentné oči, to si nevedela. Červená čo? 38. Červený devík. Bianka. 38. A vážený sa táto mladá slečna je veľká fanúška Neboho Dimitru a vyťahla si 38. Aj tebe za trestná. Možno to bude hokejový obrázok. Ečka, Slován, Beláca, Bratislava. Bianka, vyťahni ešte niečo. OK, tak Panteri. Modrú ťahajú. 72. Modrá 72. Dobrá. Herecky majú. Ja aj Zuzka naša. Zuzka, zapískaj. Huligánsky. Huligánsky. Ešte jedno, ešte raz. Čiže tak nefunguje. Čo je Zuzka? Teraz sa huligánska vážne, zase tiež baba zo Slovánu. Čo som vyťahla? Dobrá. Ja to je Zuzka neodchádza, ťahá lístok. Nepozeraj tam, nepozeraj. Pozeraj, koľko je krásnych mladých chlapcov. Pozeraj. Červená. 35. Doma červených 35. Jozefina, malička, dobrý večer. Terka, nebuď smutná, ty možno vyhráš. Terka, máme tu ešte jednu dneska súťaž. Vyhlasíme 5 dobrovoľníkov, ale to neskôr. Ideme na prvú cenu, čo? Ježiš, aké je to číslo? Červená 67. Červená 67. Mladý pán, Zuzánka, veľké veľké pre Zuzánku. Enjoy every moment. Latričko napísané. Teraz vyťahli si čísielko, ktoré máš rada. Čo ty budeš vedieť? Ja, toto spravizielo hodno, vidíš, čo to pre tam. Nemôžeme hovoriť o všetkých číslach, čo majú radi, ale je tu modrá 85-ka. To je dosť vysoké. Modrá Dobre, Pirči, 85-ka. Jaj, Zuzka, Zuzička, dáme svojho srdiečka. To rada máš. No, tak Zuzka, ty si tu druhýkrát ja ti preto zatlieskam. Zapískaj mi. Dobre! Páči, Sice kolegovi sa to nepáči, keď Zuzka píska ako huligánsky, ale čo nemusí odpustiť, ale keď tu nekrát. A ťahaj ma za tam jedno. Nie, to je náhoda. Ona by nebola vyššia roka, taká korupcia. My sme ju aj nevedeli, že dojde.
zamiešaj. Aby sa to hodilo aj ku krbu. Od krbu to bude teraz. 39 červená, 39. 39 červená. Nie, Miruška. 39 má červenú. Čo to je? Koľká tá cena, hej? Tretia cena, ak dobre vidím. Mirka, veľký balkán strednej cene. Jaký druhého? Druhú cenu vyťahne. Nemôžem, ja tu súťažím. Čo? Červená dvojka, druhá cena. Číslo 2. Dvojka, pre druhú cenu, poďme. Jaká mala byť čo druhá? Šéfko, momentík. Šéfko, pripravi teraz tuš pre nášho vierci. A dobre, to zamiešajte obidve, robte z toho guláš. Ak nevíš, že budeš seba, tak... Sice strigy nedávno míšali olovo, hľali a treba to poriadne. Nepozeraj, míšaj. Áno, urobám taký pád, že Nevrte, druhá je to. Modrá 25. 5. Kto to je? Aluška! Ja som vedel, že sem prídeš. Vedel som. Prvýkrát v živote niečo vyhrala. To je teta Ala, vážení. Ak by ste nepoznali túto mladú dámu, to je teta Ala. Takže prvé miesto Aluška, tak šťastná veselá si myslím pre každého vás s sebou. Poprosím veľký potlesk našim hercov. Fantázia, krásne. No takže to bola aj za nami.